keďže v posledných dňoch odznelo niekoľko informácií z vašej strany, kto bude nový policajný prezident. Musím povedať, že nie všetky informácie, ktoré odzneli, boli úplne správne. Preto mi dnes dovolte, aby som predstavila nové vedenie policajného zboru. Možno po trošku dlhšom očakávanom čase, ale ako sme avizovali, sme robili troška väčšie zmeny vo vedení policajného zboru. Predtým, ako prejdem k predstavovaniu nových členov a nového vedenia policajného zboru, mi dovolte na tejto pôde, aby som sa poďakovala generálovi Tiborovi Gašparovi, prezidentovi policajného zboru, za skutočne veľmi dobre odvedenú prácu počas 6 rokov, kedy zastával funkciu prezidenta policajného zboru. Ako dobre viete, vzdal sa funkcie prezidenta policajného zboru ku dňu 31. mája a po 25 rokoch odchádza do civilu. Bol to najdlhšie slúžiaci prezident v histórii Slovenska a skutočne za jeho éry zastávania tejto funkcie Slovensko dosiahlo veľmi dobré výsledky, nielen čo sa týka objasňovania trestných činov, nielen čo sa týka počtu dopravných nehôd a neustáleho znižovania počtu mŕtvych na slovenských cestách. Zároveň mi dovolte, aby som na tejto pôde poďakovala aj za prácu viceprezidentovi Lubomírovi Abelovi, ktorý požiadal o uvoľnenie z funkcie ku koncu júna. Od roku 2010 zastával túto dôležitú funkciu viceprezidenta policajného zboru a vďaka jeho práci Slovensko získalo aj cenu Európskej komisie za najväčší skok, čo sa týka znížení počtu mŕtvych na našich cestách. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vám predstavila nové vedenie policajného zboru. Novým policajným prezidentom od 1.6. do obdobia prijatia nového zákona o budúcej voľbe prezidenta policajného zboru bude generál Milan Lučanský, doterajší šéf sekcie kontroly a inšpekčnej služby ministerstva vnútra. Generál Milan Lučanský v krátkosti je v polícii od roku 1990 a kariérne prešiel viacerými funkciami a viacerými odbormi, od obvodného oddelenia cez ostatné špeciálne odbory, ako je napríklad odbor organizovanej trestnej činnosti alebo úrad boja proti organizovanej kriminalite, a 4 roky od roku 2012 do 2016 zastával funkciu prvého viceprezidenta. Musím povedať, že skutočne bol jedným z tých, ktorý v čase, keď sa iní báli, sa postavil a čelil organizovanému trestnému zločinu na Slovensku. A vďaka jeho práci a vďaka práci celého jeho tímu sú dnes ľudia ako Mikuláš Černák odsúdení na doživotie. Bol 3-krát mimoriadne vyznamenaný, prvýkrát za obdobie ministrovania ministra Pitnera, druhýkrát za ministrovania pána Palka a tretíkrát za ministra Kaliňáka. V roku 2016 prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska ho menoval do funkcie do hodnosti generála. Do vedenia policajného zboru sme prvýkrát nominovali ženu. Za prvú viceprezidentku sme nominovali plukovníčku Janu Maškarovú, ktorá v súčasnosti zastáva post zástupkyne riaditeľa protizločineckej jednotky Národnej kriminálnej agentúry. Pani Maškarová si prešla od roku 1995 rôznymi riadiacimi funkciami okresného riaditeľstva, úradu boja proti organizovanej kriminalite až po súčasný post zástupkyne šéfa protizločineckej jednotky Národnej kriminálnej agentúry. Za viceprezidenta policajného zboru od 1.7. sme nominovali plukovníka Roberta Bozalku, súčasného zástupcu riaditeľa krajského riaditeľstva policajného zboru v Trnave. Vstúpil do zboru v roku 1993 a v polícii si prešiel od obvodného oddelenia cez okresné riaditeľstvo a vlastne vykonával prácu doteraz a bude vykonávať do konca júna na krajskom riaditeľstve policajného zboru ako zástupca riaditeľa. Od nového menovaného vedenia policajného zboru očakávam, že skutočne bude pokračovať
dobre rozbehnutej činnosti a vo výsledkoch predchádzajúceho vedenia. Očakávam, že prinesie nový vietor do niektorých oblastí, ako je napríklad skrátenie trestného konania, a zároveň, že bude budovať dôveru v políciu a skutočne bude sa snažiť znížiť úroveň očierňovania práce všetkých príslušníkov policajného zboru. Ďakujem pekne. Ďakujem, priestor na vaše otázky. Ešte, a pardon, pardon. Dobrý deň, prajem ešte všetkým. Povedané takým vojenským spôsobom, kedy vojaci pred odchodom do civilu strihali meter, tak tu máme posledný centimeter. A nastal čas, aby povedané boli aj nejaké slova. Samozrejme, nechcem rečniť dlho, ale chcel by som verejne poďakovať sa najmä mojej rodine, manželke a deťom, ktoré trpezlivo prijímali kompromisy, ktoré súvisia s povolaním policajta počas celých tých skoro 25, bolo to viac ako 24 rokov, a najmä v období, keď som robil policajného prezidenta, pretože vtedy sa vám život trošku obráti na ruby a nie je to o nejakej bežnej pracovnej dobe. V druhom kole by som chcel poďakovať všetkým mojim kolegom, kolegyňam, čiže všetkým príslušníkom policajného zboru, vrátane troch, ktorí tu stoja, pretože aj tí so mnou spolupracovali v istých obdobiach mojho policajného života, za to, že prispievali k tomu celkovému výsledku, ktorý policajný zbor dosahoval. Nebolo to nikdy o mojej osobe, bolo to o práce všetkých tých, ktorí sú vonku na uliciach, ktorí skomunikujú s občanmi na pracoviskách oddelenia dokladov, ale aj pri riešení tých zlých represívnych otázok. Tú dôveru sme si budovali všetci. Ja som ju mohol možno svojim komunikovaním s vami a s verejnosťou ovplyvňovať aj z tej miery, ale je to predovšetkým o tej práci, ktorú robíme na uliciach. Chcem súčasne povedať za všetkých, že drvivá väčšina policajtov na strane občanov a snaží sa naplňať to, čo slúbili vo svojej prísahe. Pri tejto príležitosti chcem zaželať všetkým trom, aby mali najmä pevné zdravie na výkon tejto funkcie, pretože to je veľmi dôležité. Viem, o čom hovorím, a predpokladám, že sa im podarí naplňať to očakávanie verejnosti, ktoré je tu vždy od policajtov, a to je to nostalgicky známe pomáhať a chrániť. To znamená, pevne verím, že aj keď budú odchádzať z pozície, že budú hodnotené ich výsledky pozitívne a že budú spokojní s tým, čo po sebe zanechajú. No a do tretice chcem poďakovať najmä občanom tejto krajiny, ktorí mali záujem participovať na vytváraní toho vnútorného bezpečného prostredia, pretože to policajti tu nie sú sami pre seba a je veľa občanov, ktorí nám aktívne pomáhali a tvorili to bezpečné prostredie, ktorí stále dôverujú polícii napriek tomu turbulentnému obdobiu, ktoré tu bolo od vraždy novinára. A som presvedčený, že je stále viac ako 50% občanov tejto krajiny s prácou polície spokojných. To je z pohľadu poďakovania snáď, čo budem robiť. No, úvahy sú rôzne, možno budú aj otázky k tomu ešte, ale nechcel by som ešte sa venovať dôchodku, pretože si myslím, že ešte môžem prispieť nejakým spôsobom do verejného života, a to som presvedčený, že nejak budeme spolu komunikovať. Na záver niekoľko slov k vám. Vám prajem objektívne pero, objektívne slovo, najmä vo vzťahu k polícii. Je treba hovoriť o nedostatkoch, je treba hovoriť o chybách, ktoré polícia robí, ale myslím si, že je treba hovoriť aj o tých pozitívnych výsledkoch. A to, čo najobjektívnejšie, pretože vy sami máte svoj dosah a vplyv na tú dôveru, ktorú občan v políciu má cez to vaše pero a cez to vaše slovo. Takže vám prajem najmä to objektívne slovo a objektívne pero. Ďakujem vám všetkým ešte raz. Pán generál, ďakujeme za vaše slova. Teraz by som odozdala slovo generálovi Ľubomírovi Ábelovi. Nech sa páči. Vážená pani ministerka, páni generáli, vážené dámy, páni, ten čas, keď som nastúpil na túto pozíciu v roku 2010, aj mne sa trošku triasli kolená vtedy, keď to porovnám s týmto obdobím, som hrdý na občanov Slovenskej republiky a na všetkých policajtov. Pretože tá zmena myslenia, jak u občanov, tá ochota viac spolupracovať s políciou, pretože všetci vieme, že polícia bez spolupráce s občanmi až tak veľa neznamená, že? To je všetko ten posun. Aj
vnímania tej bezpečnosti a hlavne bezpečnostnej situácie na Slovensku. Veľmi dobre sa im počúva hlavne z renomovaných zahraničných akreditovaných diplomatov, že si vážime ten pocit bezpečia, tú bezpečnosť, ako je na Slovensku a hlavne to, že aj v hlavnom meste sa dá chodiť v noci po uliciach úplne bezpečne. Dovolte mi, aby som poďakoval všetkým kolegom, mojim všetkým policajtom. Vždy som si ich všetkých vážil, aj na tých najnižších funkciách. S tisíckami som sa stretol za tých 8 rokov, podali sme si ruky a debatovali sme k týmto otázkam. Chcem poďakovať všetkým ministrom, pod ktorými som mal čest pracovať, vrátane tých dvoch na ministerstvo obrany. A snáď aj za tú šancu, že v živote bola taká príležitosť a zastávať pre mňa tak vysokú pozíciu. Chcel by som poďakovať vám, všetkých novinárov. Strávili sme spolu množstvo času. Veľmi som si vážil váš prístup. Bol som vďačný aj za negatívnu kritiku. Samozrejme, tá pozitívnejšia je príjemnejšia, ale všetci predsa vieme, že aj tá negatívna kritika posunula tú políciu zase ďalej. Novému vedeniu želám veľa múdrych rozhodnutí. Poznáme sa osobne. Pevne verím, že zvládnu tieto pozície, o tom nepochybujem. A takisto, aby tú úctu primeranú prejavovali vo všetkým, vo vzťahu k všetkým podriadením. Ešte raz vám ďakujem za spoluprácu. Ďakujem a teraz odovzdám slovo generálovi Milanovi Lučanskému. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja si myslím, že mňa netreba nejako zvlášť predstavovať. Väčšine som dosť známy, či už z nejakých mediálnych výstupov, alebo z výstupov v televízii. Myslím si, že nemám čo skrývať, nemám čo zatajovať. Myslím si, že za mňa hovoria výsledky, ktoré si viete všetci spätne premietnúť a viete si ich overiť a verifikovať. A naozaj veci, ktoré sa riešili a robili, boli uznané aj nezávislými súdmi. Ja v prvom rade chcem poďakovať za, v mojom mene, za odchádzajúce vedenie, ktorého som bol niekedy súčasťou, aj keď som mal na starosti len oblasť všeobecnej kriminality a špecializované služby. Takisto chcem poďakovať pani ministerke za dôveru, ktorú mi prejavila. Ja verím, že ju nesklamem a svojou činnosťou a možno aj postojmi v rámci celej problematiky v policajnom zbore dovedieme tento policajný zbor možno, nie možno, ale určite do štádia, keď bude riešená nová forma menovania a volenia policajného prezidenta, ako aj celého vedenia. A v rámci toho sa určite budem snažiť popasovať s výzvami, ktoré nás možno čakajú v najbližšom období, ako je otázka migrácie, všetci dobre vidíte, otázka terorizmu a podobných vecí. Takže nie je to všetko len o špecializovaných službách, ale je to aj o poriadkovej, dopravnej, v ktorej som určite nemal až také bohaté skúsenosti, ale myslím si, že čo to sa na mňa nalepilo aj v rámci toho, že som pôsobil v minulosti ako člen vedenia policajného zboru. Takže ešte raz ďakujem za tú dôveru a verím tomu, že sa nevidíme naposledy a určite budem mať možnosť odpovedať vám aj na konkrétne otázky v rámci ďalších diskusí a našich ďalších stretnutí. Ďakujem. S pánom premiérom, ako som avizovala, už dlhodobejšie sme komunikovali všetkých kandidátov, ktorí prichádzali vlastne do teda povedomia, alebo respektíve do tej možnosti, aby sa stali policajnými prezidentmi. Pán Pellegrini ako predseda vlády jednak povedal, že toto menovanie je moja kompetencia a na druhej strane, čo sa týka voľby pána Lučanského, tak som mu vysvetlila všetky medializované veci, ktoré sa okolo pána Lučanského odpublikovali v minulom období. Taktiež som mu vysvetlila všetky veci, ktoré vlastne pán Lučanský vzhľadom na to preverovanie majetku podstúpil a informovala som ho aj vlastne o tej previerke, ktorá vykonaná bola Národným bezpečnostným úradom, takže sme došli k zhode, že tohto vlastne kandidáta môžeme menovať za policajného prezidenta. Ďakujem pekne.